Čaute, tu George a ja vás vítam pri pondelkovom kopaníčku. Normálne som si uvedomil, že ako náhle zvolím nejaký deň, kedy budú pravidelne vychádzať videá, tak tie dni idú sakramensky rýchlo. Normálne už tretí pondelok, čo si jak, však teraz len prvá časť vyšla už bam, tretia, čosiak Každopádne, tu sme minule krásne prestali v tejto našej jaskinke tu som našiel one, euh, moba, hej, pavúkov fajnových. Občas uh, to bude asi trošku sekať, za čo sa ospravedlňujem. Akože trhá mi to, stále mi to trhá, neviem prečo, akože občas mám takéže kúsanice. Ďakujem každopádne veľmi krásne za všetky rady, ktoré mi píšete, či už zo spustením Minecraftu, alebo aj s prišerkami, ktoré tu nachádzam. Minule sme zavítali do nejakej ríše, ja si to tu zatiaľ vyťažím, do nejakej ríše normálne, že je Pandora Avatar. A ste mi písali, že to je svet Vardena? Hej, svet Vardena a že mám odtiaľ okamžite ísť head, pretože vraj to je silnejšie než drak. Čo akože ma dosť zaujíma ísť tam, pretože keď je niečo silnejšie ako drak, tak akože what the fuck. Dúfam, že teraz aj ten bitrate bude trošku lepší, pretože minule som nebol až tak spokojný s kvalitou, že vám to tak až moc kocka telo, že už to ani Minecraft nebol, ale to už bolo niečo pod Minecraft alebo nad Minecraft. Ale každopádne snažím sa každým videom to vylepšovať, tú kvalitu. No, čo v dnešnej časti? Aj ste mi písali nejaké rady, že čo by som mal robiť jedno s druhým. Celkom sa mi osvedčilo, že ísť hľadať diamanty, to je taká naša rutina, že hneď hľadať diamanty. Koľko zombikov tu je zrazu. Ej, no tak teba som tu nechcel stretnúť, chaloško. Ježiš, nechajte ma. Mhm, dobre. Koko, -ko, spočúvajte ma, to oni sú aký silní. To bolo slabé, ak riť tie moby. Aha, pavúk, hneď do domu mi vleze to, čo je? otras toto. No, sa musíme vyspať a trošku si okrášlim ten domček. Trošku. Počkaj, oni si vedia otvárať, tí zombici si robíš kozy zo mňa. Ja ich zabijem, však nechcem ich tu mať, aspoň budem mať XPčka. Oni sú strašne silní, tí zombici. Oni boli úplne, že... ľaví, že nevedeli nič a tuto pozrite, aha, jak ma dáva! Ja ich zabijem, však nechcem ich tu mať, aspoň budem mať XPčka. Jak? Takže som tu! Ľudia, som nespal ešte v tom dome. Ty môj lofa, spočúvaj ma. Dobre, jedna vec, čo ma teší je, že mi to absolútne teraz neseká. Čo neviem prečo, ale akože spokojný som. Ale čo ma neteší je, že sa tam musím zase, dúfam, že už naposledy trepať. To už ma nebaví. Normálne tretí pondelok a ja som ešte nespal. No okay, toto ste mi písali, pardon, že ľadové medvede sú inak nebezpečné, keď sa tam nejaká medvedica vyskytuje, alebo čo. Tak tu mám šťastie, že tu je len osamelý jedinec. Ale teda, dobre, budem si dávať pozor. Ľudia, strašne som nahajpený teraz, ak som ten Minecraft zapol. Reálne akože dokopával som sa. <laughs> Našťastie dnes mám sobotu. Čiže všetko v pohodičke zatiaľ stíham. Ale budem to musieť skorej nakrúcať. Lebo ja som taký, že ja si poviem v pondelok, že až ak čo? Do ďalšieho pondelka čas, ale dni tak prejdú, že pozri, mám víkend. A zase len tak tak. Neviem, či by som išiel na tie diamanty dnes lebo nechce sa mi byť nejako v tých jaskyniach, ale išiel by som tak, že po okolí. Ak mi ostalo sedlo, tak skúsime konia získať, lebo máme sedlo. Ak, ak som na to prišiel, tak bohužiaľ, ale veľmi ma toto zaujíma, toto okolie, lebo neviem absolútne, že čo sa tu nachádza, len tieto kopce. A ja sa hneď musím vyspať, lebo toto to nie je už... To už nie je normálne toto, aby som takto v kúse chodil. Ja som bol reku v tom, že som spal, že pohoda, postel, nie? Že však nech ma zabijú, hneď sa tam spavne a bám, druhý koniec sveta. Dá čo mi ostalo, čo je super. XPčka ma teraz moc netrápia. Tie ešte získame dosť, to To by sa mi zišlo, Veru, počkaj, opatrne. Dobre, dobre, hneď zahradku nejako treba potom robiť. Toto ste mi niečo písali s torčkom, že keď slačím F, Aha, že to sa mi prehodí, ale že malo by mi to svietiť, keď mám Optifine. Ja neviem teraz. A ukáž, Dynamic Lights? Nefunguje mi to nejako. Neviem. Musím to vygoogliť, ale zatiaľ mi to ako netreba. No, e, máme name a sedlo nemáme tým pádom. Máme len nametek. Alebo som na oň prišiel. Neviem, ja som si myslel, že som mal sedlo. Nevadí každopádne. Dobre, tak poďme na tú preskúmavačku, že čo? Niekto aj písal, že je jedno, čo robím, že hlavne, že niečo robím, <laughs> že ho to baví, čiže to som rád za takýto prístup, keď vás baví, aj keď nič nerobím tu na. Ne? Ale možno pojeme na konci epizódky trošku aj do toho podzemia, ale nechce sa mi, ja nemám rád tomu, ja mám rád takto, že príroda, čerstvý vzduch. Akorát tomu snehu sa budem vyhýbať, nemám o ne? z tých kraut je somariny, nemám, som prišiel o to, volá, čo mi zhorelo. Nevadí, som si chcel spraviť tie botázky do snehu. No počkaj, ale takto súradnice, takto si nechám súradnice, aby keď sa stratím, nech sa viem vrátiť. A nejaké jedlo by som poriešil a takto. A možno nájdeme lepšie prostredie, kto vie. Ja hovorím, že tuto nebudem možno stále. Ukáž, nejaká jaskyn Čosia Čo si, a železo. Zatiaľ domíňam tieto kamenné veci a potom upgradeňem na železo. Lebo zatiaľ akože, no dobre, to železo až tak sa nepýta. Zase mi to nejako začalo teraz lagovať, sorko. Som tu počul nejaké one, dýchociny. Niekto mi tu dýcha. Aha, ježiš, to, to, to je stromia, že to je nejaké zviera tu. A sme na druhej strane kopca. Wow, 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 ukáž. Ľudia, že to je normálne, že džungľa tu. Tu je dreva a dreva. Čo si, wow. No tu budem asi chodiť one, na drevo. Tuto mať dom neviem, lebo je tu moc z toho dreva, ale vieš, že tuto keby sa mi veľmi chcelo, ale viem, že to nespravím, že také koľajnice že až hentam, kde bývam a že tu by som takto si ťažil drevo, vieš? Že chýba mi drevo a idem na koľajničky, prídem, sem, vyťažím, ideme. Že nemusel by som tým pádom staviať farmu na drevo. Paradina. Hentam hore ma to celkom, že láka, you know. A inak zase sa bude stmievať ten nariť. Nemôžem ísť ani, ďaleko, lebo však skapem. Hen tam hore by som strašne išiel. Aj tu je veľa toho treba. Tu je zase jaskyňa. Vlastne ono, však ja mám peaceful zapatý do frasa. Prípadne si dám peaceful, no, lebo nechcem už skapať. Ako budem trošku čítovať, ale tak álo no. Aha, ovce. Ovce, ovce. Ja chcem ísť tam strašne hore. No to, ty, sa kým sa tam dostanem. Normálne, to je vrchol sveta teraz. Poďme na vrchol sveta, ideme tam nejako. Ja mám nápad. Počúvajme, je Jezus Marius, ja mám taký nápad. Ja spravím, normálne tu si naťažím hlinu a ja si spravím taký mostík. Až hen tam, hore. A lepšie sa mi aj tak tam potom bude chodiť. Aj také schody by som spravil možno časom, vieš? Že, ak, ak to tam bude zaujímavé, že zídeme so schodami sem dole. Vieš, lebo trepať sa tam. Dám tam možno vodu, aby sme mali vyťah, ale... Ach, skôr sa mi most bude páčiť. No, už som, už... Aha, aha, aha. A nemáme lopatu. Ale, ale máme crafting table, čiže rovno šupí to presto. E, počkaj, nie krompač, lopatu. Lopatu mi daj. Tak, dobre, zatiaľ stačí. Treba mať takto vždy so sebou veci, vieš. Nemusíš sa starať. Poďme odtiaľ to, jak je tento oný. Dáme dva račej, lebo pri jednom ja som schopný pánúť dole. Už hento to odskáčem hore, vieš, nejako. Aha, normálne. Oblaky, to Toto je dnešná úloha, dostať sa na vrchol sveta. Ale ak to bude stať za nič, tak normálne budem plakať celú noc. Ale je tu strašne veľa tých jaskyň a ja verím tomu, že to je strašne tuto poprepájane, všetko celý komplex, strašne deravé to tu je. No a skoro sme na druhej strane, ešte trošku naťažím a máme to, lidze. A možno keď sa niekedy budem nudiť, čo teraz akože sa nenudím, ale niekedy v rámci voľného času si môžeme dať, že streamik, kde budem riešiť takéto veci čo nestihnem vo videjku. Nevieš, ak napríklad teraz tento most, že bolo by to strašne nadlho, tak dáme streamík, kde to budem robiť. To je taká prvá veľká stavba, lidze. Trevo samozrejme sa zíde. Nech sa zase vieš od začiatku hneď, že hr, hr, všetko mať hneď. Treba po kúskoch pomaličky, vieš, ja neviem, že možno to je nezaživné, že už aha tretie video a ja som ešte ani nespal, nespal som tu normálne v tej tore. Ale nevadí, všetko bude, všetko bude, hlavne, že mám blízko domov. A vieš, občas také checkpointíky bude dobre robiť si. Vieš, že taká malá kutička, jak keď sa ideš prejsť do lesa a vidíš tam tie búdočky na polovanie zvery, tak tu budem mať také búdočky s postielkou, že keď pojem na cesty, tak sa tam vyspím a podobne. Len to potrebujeme veľa vlny. To by asi prvá vec, čo spravím, keď budeme riešiť farmu, že ovečky. Potrebujeme nakotiť ovečky, aby som mal veľa vlny. Vieš, lebo nechcem moc zostávať na tom jednom mieste, to, to kedy si som taký Minecraft nakrúcal, ja chcem proste skúmať, vieš. Že možno, neviem, trepnem, po 30. časti sa vrátime na toto miesto a zaspomíname si. Ah jaj, no tu tie začiatky boli a teraz kde sme? No slnečko zapadlo, to, to sa mi ale absolútne nepáči a rozmýšľam, že pôjdem asi nazad. Asi aj pôjdem, ľudia, nebudeme vymýšľať. Nebudeme vymýšľať, lebo ja som ešte ani nespal a nechcem skapať. Tam hore, ľudia, ja to dneska neukončím video, kým sa tam nedostaneme. Dajte mi inak vedieť, že či ste za také, že dlhšie epizódky, lebo niekto písal, že by chcel dlhšie epizódky, ale ja neviem, že či máte často aj sledovať. Aha. To čo je, vlčok? Tu máš mesko, poď. Buď kamarát môj. Vlčok, poď. Poď sem. Poď, sem. poď sem. Vlčok. Vlčok. Aha, mesko pre teba mám. Mesinko. Ňu, Abo kostičku, kostičku. Dá, Kostička, poď. Kostičku. Poď sem. Č, kost. Kostičku mám. Poď sem, by Vl... To bude asi líška, že? Ale zišiel by sa taký pomocníček. Aha, tá môj domec, čo si? Ani nemusím svetlo dávať a normálne láva to osvetlí. No, normál máme, ale... Toto čo sú koneči to sú ovse? To pojeme vyzabíjať ráno. A teraz ty milovníci zvierač. <laughs> čo si povedal? Ale ja potrebujem vlnú pochop. Čo si mekota? Dobre, ideme spať. Dúfam, že žiadny mobovia ja tu poblízku nie sú. Na no, už počujem zombiašov. Dovidenia, do počutia. Idem ja spať. Jo! Ľudia, prvá noc, je to tam. Ja, respawn, to sme potrebovali. Sa mi páči, že tu mám automatické otváranie dverí, ani som o tom nevedel. Tu máme meso hneď, ovce. A môžeme si spraviť posteľ potom tam. Ty čo už začínaš na mňa? No, tak. Poď, ovečka, poď. Prišiel tvoj osud. Inak niekto mi písal, že už v Minecrafte neplatí, že čím viac takto vieš dáva, že to neplatí, ale nejak inak. A to už ako vieš, že od dávna bolo že ten mečik, vieš, že stačí raz a raz, vieš, že nemusíš ťukať do to toho, ale tak vieš, no mňa to baví ťukať. Ničiť si myšku. Kravička. Krávka mravka. Je to sa tu, jak zbesnú, zbesnutá. Ovečka, prišiel tvoj čas. Dovidenia, do počutia, tak. A jedeme. Nažratí sme. Ešte si idem ukuchtiť jedielko a ideme pokračovať v našom krásnom moste. Ja len dúfam, že tá nahrávka bude stáť za to teraz, že, že to bude pozerateľné, lebo ako no, kvalita videa ma veľmi trápi, keď máte pozerať, že shit, ale veľmi som rád, že vás to aj tak baví. Kokso, to je dom, že bez strechy, ale ta, čo? To, prečo to je také tmavé? Čo? Ja, tu nebola ona? Tráva a niekto mi ju nevyžral? Máme vybavené, už som si trošku aj inventár upratal. tu som si nahádzal nepotrebnosti a ideme na to. ja ideme pokračovať v našej stavbe. Nechápem kokos, prečo keď sa OBS-ko nakrúcam, mi píše kodovanie preťažené, ale ono to nerobí v kuse, ono to len občas robí. Nechápem. Dneska to musíme dokončiť, kým je deň, lebo zase vieš, vráca sa... A, alebo nemusíme, nemusíme, spravíme si posteľ, spravíme si taký jednoduchý príbytok, kde prespíme, vieš, kde budem len... Ja a posteľ a steny a bam, pokračujeme ďalej. Ja máme checkpoint, vieš, vieme, kde sme. Také checkpointiky. No poď sem, poď sem ty. Kostičku mám po teba. Ó, čo to je? Nechcem tu zabiť. Napíšte mi, či to je vlk alebo ostýchava líška. Alebo niečo iné, čo som mňa uhádol, no. Má to taký zlatý zvuk, že proste taká spoločníčka to vyzerá byť, ale neviem, neviem, no. Nechce, nechce to ísť pri mňa, uteká to. Asi smrdím. No, dobre, Uh, hlinu nemáme, hlinu nemáme, čiže musíme naťažiť. Akože mohol by som tam aj cobblestone dať, ale už keď som to začal z hliny robiť, vieš, už to chcem aj dokončiť z tej hliny. Nech to nie vieš, také rôznorodé. No a tam hore to bude halus, no, niekedy nemám batienky. Ježiš, skoro som padol dole. Márnosť. keby nejaké kravy tu stretnem, ale hm. No nič, budeme si musieť poradiť. Preto toto by sme mali, dostali sme sa až sem. Výborne, výborne. No nič, tak to pojeme už s Ja to potom nejako prerobím, vieš, že nech sú tu nejaké schody, len musím sa čo naj, najvyššie dostať. Nech tu neskáčem jak kamzičok. Dobre, už by som mohol ísť aj trošku sem, do strany. Výborne. Hi, do... Aj, dobre, fú, už mám mikol. Ale nemám drevo. A mám, dobre, fú. Krompáče, rýchlo, rýchlo. A nemám, nemám, ani kameň posratý. Hneď naťažiť treba porobiť. A však ja mám ešte lopatu, čo som tu, ne? No nevadí, ale vždy radšej po dvoch. A krompáče spravím aj po tých troch. Zúžitkujeme všetko. Už nemám paličky, ľudia, už je zle. Už je zle. A creeperino. Creeperino, mates. Oh shit, toto som nechcel, aby sa stalo. Toto nie, toto nie. toto, nie, toto není dobré. Za toto musíme prebúravať. No nič, dostaneme sa takto hore. Tf? To bol nejaký bug. Tomu ver. Viete, čo mi napadlo teraz? Normálne tam hore si spravím takú rozhľadňu. Vysvietím ju. A budeme vedieť, že wow, to je náš checkpoint. Že tam sme dobili Mount Everest. Teraz to bude zaujímavé. Ľad. Výborne. Na ľade sa nedá oné prepadnúť. Paráda. Čiže ideme po ľade teraz. A to je tu hojne. Aha voda. Aj, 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 aj dobre, dobre. Fíha. A už sa nám stmieva. A nemá, ja mám vlnu, ale nemám drevo. Kúrňa, to sme nedomysleli. Ukáž, no, sklamaný som. Som čakal, že tu nič nebude. Aha. Kamziky, čo si? Už som sa zľakol, že, zlako, že skeletón je, ale haha. Jej, aspoň máme pekný západ slniečka. Ľudia, sme tu! Uhú! Je to tu! Krásne sme dokázali sa dostať na vrch Minecraftu teraz. Momentálne náš hen tam pozerám, že už nejaká láva svietí, alebo čo? Na, no, už sa idú aj Čau, áno, čau! Zombie sem ide, poď sem marhák, čo? Čo chceš? Čo to tu kazíš? Čo to tu kazíš? Kdo, nikto ťa tu nechce, iba jed. Iba jed. Škoda, že tu nemám one, Dorici. Žiadne surovinky. Nie je tu nik- a ah, pau- na, už sme v ľudia. Tak ne- počúvajte, ja tam písku rýchlo, tak onej. Ja potrebujem sem dostať nejako drevo. Jedine tu vidíš, tuto, trošku zídem a po ľade sa dostanem hore. Prepašte, že takto čitujem, ale proste chápeš, nechcem strácať čas. Tu máme aj jaskinečku, ale dobro, dobro. Spravíme príbytok a easy peasy. A na budúce už upgradeujem na železo lebo už tento kameň je taký pomalý trošku. Tak, a ešte jeden stromček zetneme. Výborné, ľudia, normálne páči sa mi to. Páči sa mi to, aj keď taký chabý plánik možno na dnes, ale verím, že sa vám páčil taký výletík, že trošku dobrodružo sme mali. A už len hore sa trošku dostať, ísť do tej jaskinečky. Čo to tu, čo to tu bolo, čo to je, čo, kto má tu, aha, vl vlčok, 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 poď, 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 tanti kostičku, poď, buďme kamaráti, prosím, prosím, prosím. Hav, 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 no poď, aha, poď. Jej, yeah, best friends forever. Jej, yeah, ľudia, ako ho pomenujeme, to je vaša nová úloha. Píšte do komentárov názvy, akému mám dať meno. Žiadne také, že Dunčo, Lajka, tieto gíčoviny. Dáme už normálne, už ideme normál. A jedeme hrať. Naťažíme kamienčoky a ideme staviať príbytok. Aha, Emeraldis. To nebudem radšej týmto ťažiť. Ty si kamoš? Dáme aha dvoch aj, nie? A ja, to je môj kamoš, aha dobre, dobre, už som si myslel, že to je iný vlčok. Budeme mať aj viac takto, či len jednoho môžem mať. Ja aj tak sa težím, že mám vlčíka, kamaráta môjho. Dobre, to by aj možno stačilo, dva, eh, dáme, dáme jeden stack. Či? A. Dobre, to stačí, to bude len taká kutička. No poď kamoško, poď. Ideme horké. Máme tam nový príbytoček. Poď. Poď, hau, hau, no poď. Poď. Dúfam, že sa dostane za mnou, chaločko, inak ťa tu nechám. Ale ja verím, že ty to zvládneš, ty si snežný pes. Teraz to len vyskákať hore a nezabiť sa a nenechať sa zabiť, lebo však sú tu moby a hajzláti a všetko. Spravíme takú menšiu plošinečku, nechcem to zase extra veľké, vieš. Aha, skeletonis, Dorici. Skeletonis, už tam pripravený na mňa. Skeletonis. No dobro, úplne na samom vrchu to musí byť. No Pozorov chceč, čo ste kamzíky. Tu je skeletonis niekde, neni. A je, dorici, dorici, dorici. No nič, ľudia. Ja, Prepačte, zase musím dať písfu, lebo ja nechcem škápať, čo čo no Dobre, daj pokoj. No dočkaj, dočkaj, dočkaj. Že vypodložíme si to krásne plenkami. Uhni, to čo je? To čo je za zvuk pre boha? Takáto len kutička, vieš, taká kocečka v rámci tohto. Hau, hau, už je tu s, henten, kamoško. Tak, no poď, uhni, uhni teraz, ale <coughs> zavádzaš. Pozor! na nabok, chaloško. Chaloško, staviame tu teraz, nezavádzaj. Uhni, kozy, kozy, bože, či kamziky, či čosiekera, ha, veď uhaj, uhaj. <coughs> no, toto úplne, vieš, takáto kocenka len. Čo tu, kto to furt po mne pálí? Tu nemôže byť skeletón, však som ho zabev. No, dáme kamienčok. Takto. A tu normálne, počúvaj ma, tu normálne nechám priestranstvo. Tu žiadne zadebnenia nebudú. Sem by som dal ešte sklo, ale nechce sa mi spopušť. Alebo necháme to zadebnené, ja neviem. Nech sme aj trošku chránený, vieš, oproti okolitej prírode. A kamzikov. Aj keď to je moc také, že... Ah. Ešte o jedno dole to musím dať. A nemám se... A mám dobre. Uhni! Kamzičok. Takto, sem to musíme dať, poď toto. Ak vás trafím, tak ja za to nemôžem. Dúfam, že nepojdu po mne, keď na nich zautočím omylom. Ježiš, skoro som ťa trafil, kamoško, uhnite. Uhnite všetca teraz. Ja tu stávam dôležité veci pre vás. A takéto, vieš, checkpointiky, vieš, niekedy budú väčšie, niekedy budú menšie. Toto bude asi trošku čak rozhľadňa, ne? Jak sme hrali Firewatch, jak si pamätáte, tak niečo také. No a už nám aj svita krásne uhni to si už môžem aj normál zapať. A predsa len by som to niečím vypodložil. Či kamienčok by sa zišiel vlastne. Tak. A tuto by sa zišli nejaké steny, vieš, ale keďže je to rozhľadňa, tak ja neviem, že či sa to aj hodí. Lebo však postel tu chcem mať, vieš. Crafting table tu necháme radšej. Aha, čo to, čo to už, aha, zombiášik, pozor. Pozor, Havino, no poď sem! Tak, daj mu! Daj mu! Kamoško, daj ho! Uhryzni ho. Aj vy, kamzikovia. Paráda. Bam. Máme posteľ. Čo? Tak to ti, džube, na hlavu, to čo bolo? To kto bol? To ma nezhodil ten kamzik. Tak tebe, džube. Tak, aha, posteľka, ešte to tu vypodložím asi drevom. Dúfam, že z tohto nepoje voda. Mhm, dobre, nevadí a necháme možno vodu, či? čkaj, tomu ver aha toto dole to tiež nejako zapodložíme Nech vyteka voda a máme tu aj vodu, čo si? ukáž tak posledie, Iž tieto hovadziny musím vyhodiť Tán máte, keďže zavadzáte a ono to ide na mňa tak, to si sa poondil hybaj het, kamzik prepač ale chceš ísť po mne a to ja nemôžem dopustiť. Daj mu, daj mu. He, he. To je moje hávino. To je môj hávino. Šikula, šikula to je. Barada, a máme tu vodu. BAM! Ľudia, ja som nadmieru spokojný. Čo tam hučíš? Nadmieru som spokojný, takto postielka. Zice sa zobudím a hneď sa utopím. Ale paradzina. Nehuč. No, vyhádzame si tieto gule. To tu ja nepotrebujem vôbec. E, e no čo čo vášu kamošku som musel odstrániť lebo išla po mne no tak sa nečudujte takže ešte aj stromček tu mám čiže mohol by som ho tu aj zasadiť aj keď A -a, máme nemáme hlinu fráza to by bolo pekné tuto taký stromec ale kvôli čomu sme sem došli tak je one spraviť trošku one vysvietené one. Prečo hovorím oni, Len, on Lenže nemám tu dostatok materiálu. Mám len 8 dříví. Takže spravíme to tak, že ja pojem hore. A tuto to úplne, že vysvietíme takto. Takto dáme po každej strane. A to bude úplne vysvietené, to bude taký náš checkpoint, že toto je náš Mount Everest zdolaný. Je to také provizorné, je to rozhľadňa. Kto tu špáli po mne? Kto prišiel? Povedz. To sú zvuky. Nechám toto aj pre tie ovečky trošku, však či čo sú je, či kamziky. No máme tu checkpoint ľudia. Na budúce môžeme ísť ďalej trošken. Neviem, kde nás to láka viac. Všade je sneh. Tuto vyzerá, že tu je taký kanioník s vodou. Hmm. To by mohlo byť. Akože ja môžem pozrieť kreatíve, že ktorým smerom by sa nám oplatilo ísť. Tuto je zase nížina, tu je zase tráva. Mňa to tam viac láka, no uvidíme. Každopádne ľudia, ja vám veľmi krásne ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu epizódku. Veľmi som nadšený z tejto, veľa sa tu toho stalo. Napíšte do komentárov veci, ktoré som od vás žiadal. Ďakujem krásne za podporu. Dúfam, že už ste nahádzali odberíčky, zvončeky. Pozdielajte toto videjko vašim kamošom. Veľmi mi pomôžete. Pomôžte kanálu rásť a teším sa na vás v ďalší pondelok. Dovtedy sa majte krásne, pekný týždeň prajem a ahoj. Ovca či čosi, koza, kamzíčok, rozlučte sa. ady bož ľuchaj, kamoško. Na budúce nás čaká dobrodružstvo.